Ako vlastne vznikla mikrovlnná rúra? Bol to náhodný objav v roku 1945, keď americký inžinier Percy Spencer, ktorý pracoval pre firmu Raytheon, testoval vojenský radar. Mal vo vrecku čokoládovú tyčinku, ktorá sa počas testu začala topiť. Uvedomil si, že to nespôsobilo teplo zo zariadenia, ale mikrovlnné žiarenie, ktoré radar vyžaroval. Prvé pokusy s jedlom. Spencer potom nasmeroval mikrovlny na kukuricu a vznikol popcorn. Následne skúšal zohriať aj vajíčko, to však vybuchlo. Tak pochopil, že mikrovlny dokážu rýchlo ohrievať vodu v jedle. Prvá mikrovlnná rúra vznikla v roku 1947. Firma Raytheon vyrobila prvú mikrovlnnú rúru s názvom Radarange. Bola však vysoká ako chladnička, vážila vyše 300 kg, stála okolo $5000 a dnes by to bolo asi 60 000 eur. Používala sa hlavne v reštauráciách a nemocniciach. Prvá malá domáca mikrovlnka sa objavila až v roku 1967. Poznáš ju podľa veľkosti približne ako dnešné mikrovlnky. Stála asi $500 a začala sa rýchlo rozširovať po celom svete. Prečo mikrovlnka funguje? Mikrovlny vibrujú molekuly vody v jedle, trenie a následne teplo. Preto sa rýchlo zohrieva jedlo, ale tanier sa ohrieva len nepriamo. Určite ste si všimli, že na dverách mikrovlnky je taká tá mriežka. Tá tam nie je len tak pre parádu, ale zadržiava mikrovlny vo vnútri. Dierky v mriežke sú menšie než vlnová dĺžka mikrovln, takže tie neprejdú von, ale energia zostane tam, kde má zohrievať jedlo. Tým pádom chráni používateľa, bez mriežky by bola mikrovlnka nebezpečná pre zdravie. Umožňuje vidieť dovnútra, svetlo cez mriežku prejde, takže vidíš, čo sa deje s jedlom. Zvyšuje účinnosť, menej uniknutej energie znamená lepšie a rovnomernejšie ohrievanie. Ak sa ti video páčilo, tak nezabudni dať like a nezabudni si pozrieť ďalšie videá z môjho kanála.